Som počuť, že ako znie tá Michaelova modlitba. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť PlayStation moje, zošli mi hry dvoje, buď vôľa tvoja, či už Cyberpunk alebo Destiny, chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť, že v CS-ku zabíjam tie špiny, ako im my odpúšťame našim vinníkom a neuveď farára do pokušenia, ale zbav nás jeho. Amen. Viete, ako sa hovorí, že pod lampou je najväčšia tma? Ono to funguje metaforicky, ale niekedy sa pod ňu naozaj postavíš. Mňa vždy pobaví, keď policajti vo filmoch povedia túto vetu. Áno, ja by som aj dúfal, že každé miesto činu bude trochu iné a bolo by dosť strašidelné, keby vyšetrovateľ povedal: klasika, posadnutý typek, 6 mŕtvych, to čo minulý týždeň. Každý správny farár potrebuje svoj exorcista starter kit, kde nemôže chýbať pečať, púzdro na hostiu, lebo však aj obedovať treba, svetená voda, 2 štamprlíky, keby bol diabol Braňo Mojsej, no a samozrejme soška Ježiša a k nej až 2 náhradné podstavce, ktoré prišrobuješ jednoducho cez diery v jeho nohách.